Čaute, vítame vás pri ďalšom videjku. Hlasíme sa z Walmartu Supercentra. Najväčší obchod s potravinami, ktorý tu máme. No a tešíme sa na proteínové somarinky. Dávame si challenge. Každý z nás dostane $50 a 15 minút na nákup potravín s čo najväčším proteínovým obsahom. Na konci zhodnotíme, koho nákup mal viac bielkovín a vošiel sa do tých $50, čiže ideme na to. Ideme na to! Takže nastavujem si časovač na 15 minút. $50 je pripravených. Štartujeme. No, videli ste ho? Jak sa rozbehol? Ja presne aj viem, že kde sa rozbehol, lebo keď sa pozriete tam dozadu, je tam napísané, že meat, takže on určite išiel kupovať kurácie prsia, klasika, proste prvá vec, hej, že najviac dokonať kurácie prsia. Teraz najväčšia sranda je, že nájsť tie proteínové soma. Čo budem mať najviac? Meso. Začneme mesom. Napíchané kurácie, hľadajte. Napíchané kurácie, napíchané kurácie. Ja to zoberiem sedliackým rozumom. Tamto kolega zo zoologickej Danny mi poradil, že v sekcii Pharmacy, že majú najviac proteínových somarín, takže samozrejme zoberiem to takto a idem tam. 2,97 za libru. Ček, musím si dať ako stratégiu vymyslieť. Lebo teraz už mám meso, bude tam nejakých možno 600 gramov bielkovín, ale už $16 je mínus. Takže musím to tak strategicky vymysleť a čas sa míňa veľmi rýchlo. V pohode, kľude, ja mám plán proste v hlave, vymyslený a všetko bude. Rozmýšľam vajíčka a vajíčka sa asi neoplatí kupovať, to nemáš toľko bielkovín. Proteínovú sekciu musím nájsť a tam sa máte zobrať všetko tam zoberiem. No, toto treba nájsť. Pohodička, nemusíme sa nikde ponáhľať, ja už teraz viem, že som vyhral. Jogurto možno tu budú proteínové. 25 gramov, 5,98. Zoberiem to. Čas sa mi, nemám čas na rozpočet. 48, berem, 15 each. Tu máme nejaké proteínové vecičky, proteínové čipsy, $10 a koľko tam je? 4 balenie $10, ale tu presne toto tu, jedno balenie za $2, čiže rozmýšľame, bereme radšej 5 týkov. Takže už máme $26,83 v košíku a máme ešte nejakých 10 minút. Tu dať nejaké sladkosti, čipsy, tu možno bude niečo proteínové. Oreo, sladké, popcorn, diet. Rozmýšľajte, že čo by malo najviac bielkovín, hej? Mohol by som zobrať teraz hej, že proteín a hneď by som ho zaklincoval. A nespravím to, nebudem hajzol, radšej zoberiem niečo iné. Kde sú tie čipsy, však na jedno? To všade ukazujú proteínové všetko. No tu už to vyzeralo také trošku zdravšie. Proteín. Samec asi cereálie americké. Toto by oni jedli. Samec cereálie. A ja nepotrebujem cereálie, ja potrebujem bielkovinové. Nič. Taký proteínový drink by sa zišiel určite, ale samozrejme zoberieme ten, ktorý má najviac bielkovín. 30, 40 a cena je približne rovnaká ako ostatná, čiže zoberieme tento 40 bielkovín. Som zvedavý, jak je na tom Miro, lebo ja už sa začínam potiť a koľko máme? Nejakých 6 minút ešte? 7? Vyšli by sa nám aj nejaké bielkovinové, nejaké proteínové tyčinky. Ale trošku drahšie záležitosť by som povedal, vzhľadom na to, aký máme rozpočet, ale asi myslím, že to dám. Fitnem to je tak. 8,99. 16 gramov bielkovín jedna. Musím rýchlo ísť do Walmartu Pharmacy, lebo väčšinou oni to takto majú podelené, lebo Pharmacy majú také proteínové a také somariny zdravé. Jerky beef, keď dáme aspoň jedny, ktoré budú také dobré. $4, let's go. 18 gramov, 19, ten je 19. Dobre, ten je najviac, bereme. Koľko to stojí? 9,48. Máme posledné 3 minúty. Ako ďalšie idem využiť svoj sedliacky rozum, čo má veľa bielkovín a je pomerne lacné v každej krajine. Mlieko. $4, 1 galón mlieka. Ideme do vodičky proteínovej. 30 gramov v jednom. 8,68, 30 v jednom, berem. Ten nemá viac. 40 gramov proteínu v jednom. Takže mám $45 v košíku a takže idem minúť posledné $4 rýchlo na niečo. Zatiaľ sme na 36 dolároch v Amerike sme. Toto tu máme. Super Mario Oreo. Ja pre tých, ktorí to ešte nevedia, som milovník Orea a stojí to $4, 4,50. Ja to vyhrám aj s tým. Môžem si to dovoliť, ja som sebavedomý. Ideme. A teraz rozmýšľam, že prečo som nekúpil proteín celý vôbec? Prečo som nezobral jeden bakel proteínu? Však to by som vyhral. Keď som vedel, že tu budú proteíny, také že actual, tak by som zobral, ale už neberiem. Nechám to tak, možno vyhrám aj tak. Idem minúť posledné $4. A moje ESO v rukáve schované, nemám rukávy, ale mám ESO. Takže momentálne sme na $40 a môj posledný krok je kurácie prsia samozrejme. This is the tricky part. Musím sa vložiť do $10. Nenašiel som nič za $10, ale našiel som za 11,40. Čiže $1,40. Jedny čipsíky budem musieť asi vyhodiť, no. Ale tak opätujem to, bohužiaľ. Takže ešte zoberiem čipsíky. Po 13 gramov proteínu. Finál. Koľko je čas? 41 sekúnd, 40 sekúnd. Ja mám plný košík, takže ja som finished.
Takže po vyhodení jedných čipsíkov sme na sume $49.40. Čiže ja si myslím, že so mnou keď budete chodiť nakupovať, budete low cost a high in protein, takže nie. Uvidíme, ako s čím príde Miro, ale ja som celkom spokojný s mojím nákupom. Sice ten proteín som mohol zobrať, keď som na to myslel skôr, ale... Má 128 gramov bielkovín, celý tento galón jeden. Takže môj finálny nákup má 806 gramov bielkovín. Toto není šanca, že Miro dá viac. Není šanca proste. Takže 806 gramov bielkovín, $38 to stálo všetko. Takže ideme checkoutnúť to a uvidíme, ako nakúpil Miro. Finálny výpočet je 866 gramov bielkovín. A minul som $49. Čiže do 50 som sa vošiel a nákup je podľa mňa strašne dobrý. Thumbs up. Ako dopadol náš challenge vlastne? Kto to vyhral? Ale tesne. Vyhral som to proste, ja som vám hovoril, musíte byť v kľude, v pohodičke, neponáhľať sa, sedliacky rozum používať a máte to v kapse. Ešte aj Oreo som tam fitol a vyhral som. To Oreo ti vyhralo to podľa mňa. To Oreo asi je. A Oreo jeden pakel 13 gramov bielkovín. To som nečakal. Takže do komentu nám napíšte, že kto urobil podľa vás lepší nákup a že s kým by ste chceli ísť nakupovať vy. Môžete napísať do komentu nejakú vymyslieť ďalšiu challenge pre nás. Kľudne, ak by vás aj niečo zaujímalo, čo by ste chceli vidieť alebo vedieť, alebo hocičo, píšte, dajte nám vedieť a na to sme tu. Takže my teraz ideme ochutnať tie proteínové somarinky, čo sme nakúpili a pekne to všetko pôjde tu, do bicákov. Takže keď sa ti videjko páčilo, daj odber, like a... Ty už vieš, čo máš robiť. Vieš, čo máš robiť, takže... A nezabúdajte na to, že pri cvičení je dôležitá nie motivácia, ale konzistentnosť. Čaute.